Sídliská, verejné parkoviská, nákupné centra, obchodné domy. To všetko obnáša isté riziko toho, že sa vrátite k autu a nájdete tam nezvládny škrabanec. Menší alebo väčší. O tom, či s ním hneď utekať k lakírnikovi, si povieme v dnešnom videu. Ja osobne rozdeľujem poškodenia karosérie na škrabance, ktoré sa lakírníkovi nevyhnú a tie, ktorým sa dá pomôcť bez toho, aby sme lakírníka navštívili. Dnes si ukážeme obidva prípady. Začneme s tým vážnejším. Vzhľadom na to, že na plastovej časti vidíte, že farba je odratá až do podkladu, nie je možné to záleštiť mechanicky. Takisto na kovovej časti došlo k odlúpeniu farby až na samotný kov a vzhľadom na to, že to nebolo opravené, vidíte, že kov začína korodovať. V tomto prípade sa návšteve lakírníka nevyhneme. A teraz si ukážeme druhý prípad. Toto sú škrabance, ktoré naozaj nemusíte riešiť u lakírníka. V tomto prípade dokážeme škrabance odstrániť technikou leštenia. Sú na to špecializované firmy, prípadne ľudia, ktorí majú isté skúsenosti s leštením, sa do toho môžu pustiť aj sami. Ak ste úplní amatéri, neodporúčam to, pretože veľmi ľahko môžete poškodiť lak až do stavu, kedy naozaj lakírníka budete musieť navštíviť. Ak to však zveríte profesionálovi, verte, že škrabance ako sú tieto určite z auta zmiznú, že ich vôbec nespoznáte. A potom tu máme ešte jeden prípad. Škrabanec, ktorý nie je príliš veľký a vidíte ho tak ako tu. Je síce pravdou, že nepôjde záleštiť dostratená, pretože chýbajúca farba nám odkryla podklad nárazníku, ale v tomto prípade by som určite návštevu lakírnika veľmi zvážil. Za prvé, bude to pomerne finančne nákladné kvôli takto malému škrabancu lakovať celý diel. Za druhé, je pomerne vysoká pravdepodobnosť, že tá farba nebude 100% trafená, čo sa týka odtieňu a otázka kvality nástreku je tiež diskutabilná. Ako to môže dopadnúť, si ukážeme v našom ďalšom príklade. V tomto prípade to vidíte úplne celkom jasne. Lakovaný predný blatník spolu s nárazníkom, odtieň farby tmavší, kvalita laku nie je príliš dobrá. Na videu to možno nie je až tak pozorovateľné, ale verte, že voľným okom to nie je zrovna vec, ktorú by som na aute rád videl. Na záver ešte jeden tip. Ak budete opravovať auto kvôli malým poškodeniam, o ktorých sme sa bavili v dnešnom videu, myslíte na to, že ak si urobíte fotky pred opravou, vyhnete sa zbytočným konfliktom s potenciálnym kupcom, ak jedného dňa budete auto predávať. Pretože je oveľa jednoduchšie ukázať fotku pred lakovaním, ako vysvetľovať, že ste 3-4 diely na aute lakovali iba kvôli kozmetickým vadám. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, kliknite na odber, nechajte komentár a my sa opäť uvidíme na našom YouTube kanáli Darex.